U Bitiću od 220 na glasanje vyšlo 64% upisanih i šitski trome kandidati vyhlasani. Dejan Bobalj, poterašnji predsjedatelj Sovitu, dostal najveće glasi 124. U Berkasove na glasanje od 955 upisanih vyšlo 33%, a u Bačincoch od 1036 vyšlo 39% upisanih. U Ljubibulu najväčší východ 69%, ale i popri toho do nového Sovitu mesnej zajednici neprešol ani jeden kandidát zo listiny Ligi Socialdemokratskej stránky Vojvodiny. Pobedzeli kandidáti Serbskej naprednej stránky, jak i u šitských druhých mesných zajednicoch u opštiny vyjavil dneška predsjedatelj opštinskej vyberankovej komisiji Ronko Papuga.